Včera sme sa celý deň vytrápili s autom. Nefungovalo, odtiahli sme to. Tu je ešte lano. Z ďalekej misie, čo sa volá Maloa. Ale ošetrili sme 100 pacientov. Išli sme s týmto našim bielým, čo nám pán biskup. Zvládli sme misiu a dnes prišli mechanici dvaja v to našom aute, no. Ale tak verím, že sa opraví. Jeden z mechanikov už išiel kúpiť náhradné diely. Je to s alternátorom niečo, to rezonanciou sa nejaké uchytenia ulomili, nejaké šroby, ale verím, že to dáme dokopy. Ďakujem vám všetkým za pomoc. Milí moji, ďakujem vám všetkým za pomoc na Slovensku, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom spolupodielate na našej misijnej práci mobilnej kliniky svätého Pátra Pia. Všetko dobré a pozdravujem na Slovensko. Allegria todo dia. Čau, ďakujeme.